Tak dobrý deň, dámy a páni. Ja som Ľuboš Volno-Turiansky, som samozvané knieža Turianského kniežatstva a takisto som riaditeľ neziskového projektu SCF Gruppe. SCF Gruppe je môj projekt, ktorý som vymyslel v Nemecku v Kilheime v roku 2014. Od 2015 sa presťahoval môj projekt do Turianského kniežatstva, do Turian. Od roku 2015 to ešte nebolo Turianské kniežatstvo, až v roku 2019 som založil kniežatstvo. A najskôr to bolo ako finančná skupina a teraz je to ako národná finančná skupina Turianského kniežatstva. SCF Gruppe. Zriadil som si kanceláriu mojich rodičov. Volá sa to SCM Home Office a tu robím videá a tvorím aj stránku som vytvoril SCF Gruppe pageride.eu, kde nájdete služby môjho projektu, služby a projekty. Zatiaľ som neziskový, ale mám strašne veľké vízie, veľké sny, že chcem niečo pre toto mestečko vytvoriť. A ak sa mi nepodarí ja ako knieža niečo vytvoriť, tak chcem prilákať niekoho, kto niečo vytvorí. Že ho najmem alebo ho prilákam sem do Turianského kniežatstva, do môjho mikronárodu alebo do nášho mestečka Turany, do môjho hlavného mesta. Turianské kniežatstvo je mikronárod. Nie je uznaný žiadnym štátom. Môj mikronárod je samozvaný. V mojom mikronárode je priama demokracia, kde si môžu ľudia môžu spisovať petície a takisto referenda. Ak niečím nebudú súhlasiť, čo ja tvorím ako knieža, tak môžu zvolať referendum. A takisto, ak sa im nepáči, že parlament niečo zle vytvorí, mám aj parlament, mám 4 poslancov, za čo som vďačný, že mám nejakých poslancov, ktorí sú volení na 4 roky. A v tomto videu by som vám chcel aj povedať niečo o SCF Family Office. Family Office je rodinná kancelária. To si prajem v mojom kniežatstve, že prilákať niekoho, koho nominujem, alebo kto by prišiel do môjho kniežatstva, do môjho mikronárodu alebo do nášho mestečka Turany, ktorý by mal vysokoškolské vzdelanie, lebo ja nie som vysokoškolský vzdelaný človek, mám iba strednú školu, hotelovú akadémiu a venujem sa aj finančnému, aj cestovnému ruchu, ale aj finančnému vzdelávaniu, aj financiám, ktoré mi nezarábajú. Zatiaľ som nenašiel žiadneho klienta pre moje SCF Home Office, pre moju SCF Gruppe. V tomto videu by som chcel SCF Family Office, čo je. A moje kniežatstvo. Tak. Toto je vlajka Turianského kniežatstva. A tu je Malá Fatra. Malá Fatra. A toto je, že tu je článok, že Family Office v mikronárode Turianské kniežatstvo Furstentum Turany. Pri zvažovaní založenia vlastnej kancelárie alebo začatí používania existujúcej by ste mali starostlivo preskúmať jej umiestnenie. Nechcete si založiť rodinnú kanceláriu, využívať viac rodinnú kanceláriu v nestabilnej krajine alebo regióne, pretože jedným z kľúčových dôvodov využívania Family Office je ochrana vášho majetku. To by som si prial prilákať do mestečka Turany vysokoškolského vzdelaného človeka, ktorý by bol vyškolený v bankovníctve a ktorý by urobil u nás banku. Môj veľký sen je
inšpirovať sa Lichtenštejnským kniežatstvom alebo Švajčiarskom, kde vznikli už za roky, sú už overené, ale ja chcem privátnu banku, SCF Private Banking. A takisto pre ostatných, toto privátny banking to bude pre privátnych klientov, takých bohatších, ale bude aj Turianská ľudová banka, ktorá bola kedysi v minulosti založená v Turanoch, ale potom sa presťahovala do Žiliny a potom zanikla. A ja by som chcel túto históriu obnoviť, že bude Turianská ľudová banka, to bude pre všetkých občanov, ktorí, to nebude iba pre bohatých, to bude pre každého, kto bude mať záujem byť v Turianskej ľudovej banke. A takisto ešte bude Turianská národná banka, ktorá bude vydávať turianské koruny a správovať financie v mojom mikronárode. Turianská národná banka nie je skutočná finančná inštitúcia, je to môj projekt, ktorý správuje financie v mojom mikronárode a vydáva turianské koruny. To je mena môjho mikronárodu. Mikronárod Turianske kniežatstvo je preto jednou z lokalít pre Family Office. Mikronárod Turianske kniežatstvo je neutrálny mikronárod bez armády a bez členstva v nejakej vojenskej organizácii. Keďže mikronárod má politický režim, takzvanú priamou demokraciu, obyvateľstvo môže mať priamy vplyv na všetky navrhované miestne právne predpisy. Turianske kniežatstvo je jeden z mála mikronárodov na svete s takýmto priamym demokratickým politickým systémom. Alebo čo viem o tom, že priama demokracia je vo Švajčiarsku, že si ľudia môžu v referendách vraviť, že aké majú názory alebo voliť v referendách. A takisto ešte Lichtenštejnské kniežatstvo má priamu demokraciu a veľmi by som si prijal ešte moje Turianske kniežatstvo, aby malo priamu demokraciu. Aby si ľudia mohli voliť, lebo knieža nikdy nebude tak vedieť dobre, že čo ľudia chcú. Najlepšie, keby napríklad ja niečo zlé spravím, tak hneď niekoľko počet ľudí sa postaví proti môjmu zákonu a vo referende si odvolí, že čo si prajú v mojom mikronárode. To by som si prijal. To je taká moja vízia, priama demokracia. Politickým systémom. Kde som skončil? Takto, mena, ktorou sa platí v mikronárode, je euro a v mikronárode je vlastná mena Turianská koruna, ktorú vydáva Turianská národná banka, ktorá je neziskový projekt a nie je skutočná finančná inštitúcia. Turianská finančná infraštruktúra. Pre Family Office je kľúčová blízkosť solidných súkromných bank, pretože jednou z hlavných úloh rodinnej kancelárie je správovať váš majetok. Vízia v mikronárode Turianske kniežatstvo je vytvorenie privátnej banky SCF Private Banking. Tu vidíte, že toto je vízia Turianská ľudová banka, čo by som si prijal, vízia modernej banky inšpirovanej históriou, lebo v minulosti bola Turianská ľudová banka v Turanoch. A toto je ešte moja vízia SCF Private Banking. Vízia pre mikronárod Turianske kniežatstvo. Takže to sú také moje vízie pod vlajkou Turianskeho kniežatstva. To je také, že takto nemôžete to brať všetko moje vízie vážne, lebo ja som psychiatrický pacient, mám svoj svet a snažím sa niečo tvoriť. Ak by to niekedy, čo by som bol vďačný, keby mesto prilákalo týchto bankárov, podnikateľov, takisto by som si prijal malé manufaktúrky v Turanoch, ktoré by vyrábali napríklad Turan
ELV, moje auto Turenského kniežastva. Ale to auto by som si prijal tak, že by prišiel nejaký človek, čo sa vyzná do výroby aut, aby urobil jeden model pre mňa, pre knieža, a tak, že by boli limitované edície, že presne na zákazku, že by sa vyrábalo, že bola by ukážka môjho auta a kto by mal záujem, tak by sa na zákazku vyrobilo, koľko kusov by bol, o koľko by bol záujem. Bude to elektrické SUV auto, budem ho využívať na nejaké také moje medzinárodné, keď budem nejaké summity alebo tak, alebo na reprezentáciu môjho mikronároda. Bude Turan ELV. A takisto by som si prijal, keby sa tu vyrábala turanská čokoláda, takisto nájsť nejakého človeka, ktorý by to vyrábal, takisto nájsť niekoho, kto by vyrábal hodinky. Ja mám značku Voľná Ľuboš Turany, Voľná Ľuboš Watches. A takisto, ak by mal niekto záujem vyrábať hodinky, nejakú svoju značku, by mohol v manufaktúrke, ktorá by tiež, to by bol všetko luxusný tovar, taký ako vyrábajú Švajčiari. Takisto by sa možno zo Švajčiarska kúpil ten strojček alebo čo, a že tie hodinky by sa tu už iba zostrojili v Turanoch. Takisto iné manufaktúry, lieky by sa tu vyrábali, vitamíny, potom možno taká vysoko kvalifikovaná, na čo by potrebuješ vysoko kvalifikovanú pracovnú silu, je nejaké elektrické spotrebiče. To je taká moja vízia. Chcem prilákať podnikateľov. Chcem zlepšiť podnikateľské prostredie. V mojom mikronárode sa napríklad neplatia dane, ani žiadne nie sú poplatky. To môže prilákať do môjho mikronárodu nejakých podnikateľov. Ale jasné, že musia platiť slovenskú dane, musia platiť mestu, ale mne nemusia. V mojom mikronárode nemusia. Takisto je u mňa neutralita. Snažím sa, aby som bol neutrálny mikronárod, že nezapájať sa do žiadnych vojen, ani do žiadnych, nemám žiadnu armádu, nechcem byť súčasť žiadnej vojenskej organizácie, a takisto je u mňa bankové tajomstvo. Všetky moje banky, čo budú v Turanskom kniežatstve, budú pre bohatých klientov, ale aj normálnych klientov poskytovať anonymitu. Nebudú nikomu dávať vaše informácie. Bude aj SF Cashbox, to bude taký projekt, že nebudem potrebovať ani vašu identitu. Dáte mi prezývku a bude váš majetok ochránený. To zase chcem niečo, ako je v Lichtenštejnskom kniežatstve alebo v Švajčiarsku. Mám takéto vízie, sú to nápady chorého človeka a možno niekedy niekoho to inšpiruje a niečo tu v mestečku vytvorí. Zatiaľ mestečko je v zlom stave, veľmi zlom. Ťažko sa tu podniká. Ľudia odchádzajú, mladí odchádzajú do zahraničia. Nikto sa tu moc nesnaží. Ale napríklad, čo dokázali v Turanoch, napríklad teraz sú motokári. To je novinka, že môžete ísť na elektrické motokáre, tam, kde bola kedysi kde bol závod drevina Turany, kde bola fabrika, tak teraz sú motokári. Takisto sú tu podniky, ktoré zamestnávajú ľudí, ako je Chyšbet, alebo Tým, alebo strojný závod. Je tu pár podnikov, ktoré zamestnáva občanov, ale je toho málo. Chcel by som, aby tu bolo viacej služieb, aby tu boli kaviarne, reštaurácie, aby tu bol Vachpark. Vachpark je moja vízia takej kapitalistickej štvrte, kde by boli všetky tieto služby. Aj moje banky by tam boli, aj by tam boli služby pre občanov, kompletná občianská vybavenosť a takisto malá nemocnica, dom zdravia. Toto by chcela moja SF grupe pre občanov urobiť, ale ak to ja nedokážem, aspoň sem prilákať niekoho zdravého, niekto normálny zdravý a ešte s vysokoškolským titulom, ktorý by tu niečo urobil. Ale nie je to problém, že keďže odtiaľto odchádzajú obyvateľia do zahraničia, nikto sa tu nesnaží, je ťažko sem prilákať aj developera, ktorý by niečo urobil, keď je to tu
zatiaľ ten developer možno by sem nechcel prísť, lebo by to museli byť moc lacné byty a by sa mu to neoplatilo. Chcel by som preto aj zvýšiť životnú úroveň v mestečku. Takisto by som to chcel dosiahnuť nejako, neviem, ako by sa mi to podarilo. Napríklad s tými, že by boli tu tie fabriky, tie manufaktúrky, ktoré by platili dobre zamestnancom a takisto by robili luxusný tovar, ktorý je drahý. Takže by tí ľudia mohli mať vyššie platy. Uvidíme. Dúfam, že sa mi niečo podarí. Tak vás zdravím z SF Home Officeu. Ja, Ľuboš Volna-Turiansky, CEO SF Grupe, riaditeľ, generálny riaditeľ. Nie som zaplatený, nežijem životný štýl kniežaťa a riaditeľa. Žijem jednoduchý štýl, jednoduchý život. Mám iba invalidný dôchodok a chodím na pár hodín do roboty, ale mám veľké sny, veľké nápady. Ale ja som vďačný za to, čo mám. Ja nepotrebujem za každú cenu byť nejaký bohatý človek. Ja som vďačný za to, čo mám, ale mám veľké sny, že chcem niečo pre toto mesto dokázať. Že aj keby som prilákal tých investorov, developerov, podnikateľov, bankárov a ja budem chudobný, nevadí. Ale aspoň budem vďačný, že ich prilákam. Že oni povedia, že prišli sme sem vďaka tebe, Ľuboš. To bude pre mňa veľká vďaka. Dobre, pekný deň. Dovidenia.